Miestneho DJ-a a jeho rodiny dospela situácia do vážneho rozhovoru. Z romantického trojuholníka by Andrej rád definitívne urobil ľúbostnú úsečku. No a Miška sa ti páči viacej? No Miška, ti poviem ti to otvorené, Miška má otvorené srdce, ona je milšia, dokáže sa aj správať, aj zlaté, takže Miška skorej ako ty, prepáč, že ti to tak poviem, ale Miška skorej boduje u mňa ako ty. Dobre, choď si za ňou. No však pôjdem si za ňou. Tak si choď, ja teraz. Hrdá tanečnica sa snaží niesť odmietnutie podľa možností čo najdôstojnejšie. Vierkine možnosti sú ale značne obmedzené. No choď si za ňou. Tak ja si pôjdem za ňou, kedy ja chcem. Tak si choď, tak potom ale ma tu neotravuješ. Potom na čo ma to otravuješ si tými záležitostiami, tak potom nerozoberajme lásku, tak potom rozoberajme to, tak to ale povedz takto, že som že mi tu a povedz mi to takto, ale nepoď do toho lásku, že proste ty by si ma ako partnerka vybrala, ty môžeš byť rád, môj zlatý, ty môžeš byť rád, že ja som sem prišla. To je za prvé, som si vybrala aj teba, ne ty mňa. Útlocitný DJ má Bratislavčanky a jej prostorekosti plné zuby. Hoci vzťah ani sex s tanečnicou pre dospelých nechce, výchovnému vytrestaniu sa predsa len nebráni. Skakať mi po hlave nebudeš a toto, čo si teraz zarešila, tu mi zrobíš 20 klikov. Takže môže začať. Ja som ti povedal, kurňa, že mi nerešiť dome nebudeš. Tak si konečne už uvedom. Vierka sa fyzickému trestu nebráni. Malčická G.I. Jane si odklikovala poctivo celú 20-ku a zrejme by otočila radšej ešte ďalšiu, ako počúvať Andrejov káravý dohovor. Ide o to, ako sa správaš a ako hovoríš. Keď toto uvidia diváky, tak asi polovička Slovenska skončí na psychiatrii kvôli tebe. A druhá polovička dostane infarkt. Ak náhodou niekto z diviakov prežil až do tohto momentu, prípadne je v liečebni povolené sledovanie televízie, Andrej ponúka aj rýchly sumár najväčších hriechov nehodnej tanečnice. Sú 5 dôvody, ktoré chovanie, toto tvoje trzé reči, ktoré máš voči mne, voči mojim rodičom. Po ďalšie to je toto tvoje vystrajanie po nococh. Po ďalšie to je tvoje preblbé, že si sa zrobiť striptease a takéto debility ma nezaujímajú. A po piaté, tá láska tam nemôže vzniknúť, lebo ani, keď nie je láska, nie je sex. Andrejova túžba po láske je väčšia ako jeho kúty. Rómeo spoza Ondavy má pravidlá telesnej lásky nastavené nekompromisne a svoj dobrovoľný celibát považuje za romantický. Ja ti nevyhoviem tvojim potrebám. Ja nesom, ako sa to povie po slovensky, ja nesom žiadny gigolo. Slovo gigolo ako prvý spomína Anton Bernolák v 18. storočí. Neskôr ho prebrala taliančina, ktorá ho drzo vydáva za svoje. Andrejovej Bernolákovčine však Vierka očividne nerozumie. Tak ešte raz, v malčičtine. Teraz som ti povedal, že sex bez lásky neexistuje. A ja sex nechcem mať len tak. Ja keď chcem sex, tak si pôjdem tak, kde vonkaj sú nemalo dievčat, ktorí chcú, takže bohužiaľ, ja bez lásky toto nechcem. Bodka. No tak dobre, tak to som potom ale veľmi zvedavá na to, akú lásku budeš mať s Michalou. Ja som skončila. S Bohom. Verejným odmietnutím prchký DJ Vierku ranil. Tá však rozhodne odrastenú hlavu nevešia. Z môjho uhla pohľadu je láska o sexe, hej? A z jeho uhla pohľadu on chce iba lásku. Povedal, že už cíti k myši, povedal, že je koniec. Ale aj to sa môže do budúcna zmeniť. Ja by som ešte od toho Andreja zabojovala pred... Ni Anka. Tá je známa komplikovaným vzťahom s prostorekou Vierkou, záľubou v chove belgických psov a averziou k vulgarizmom. Počas rekreačnej vychádzky do Malčického poľa tanečnica pre dospelých premrhala ďalšiu šancu získať si náklonnosť náročnej teoretickej svokry. Čo, ja sa tu necítim dobre, však chlap mi chýba, ne? No však... Sex mi chýba, milovať sa chcem. No. Čo by mi asi tak bolo, ne? Však myslíš, že len takto, jak taká na som, ne? A čo? Aj tu. Vierka to dnes v rámci outfitu cíti na modernú socialistickú intelektuálku. Vnútorne však prežíva osamelosť buržoáznej ženy. Od rána mi tu tetka hovorí, že som psychopat. Teda viem prečo, lebo som dievča z mesta, mám také chovanie, aké mám.
No ale jednoducho to takto nejde ďalej, ja potrebujem pomoc. Vierka v núdzi to nemá jednoduché. Pobytom v Malčiciach trpí jej intímny život a tým pádom aj mediálna kariéra. No ale teta ti povedala, že máš ísť k lekárovi. Dobre, teta, ale vy si môžete vyprávať, čo chcete a ja sa idem predvádzať pred kamerami, čo sa tež nemôžem, lebo zase to není to, čo ja chcem. Tanečnica pre dospelých má dar dostať do úzkých aj kameň na lúke. Jej súperka Miška len nemo sleduje, čo sa v čarovnom domčeku okolo nej deje. Ona sa tak snaží byť akože chvíľku normálna a potom zrazu, ja neviem, že či myšlienka prebehne hlavou, alebo čo, ona proste zrazu niečo urobí, čo plne šokne, človek nevie, či sa tým predvádza, či to naozaj myslí, alebo... No je to proste psycho. Celé toto tu. V našej show sa v prvom rade hľadá láska. Vierka sa netají tým, že do Mama ožeň ma prišla v prvom rade hľadať sexuálneho partnera. Keď už nič iné, ochotná je prispôsobiť sa aj Andrejovi. Tak ja som začala hovoriť tam na tej ceste o sexe, ja neviem, či sa to odvysielalo, začala som o tom hovoriť, lebo je to pravda, no. Som mladé dievča a tak potrebujem partnera, hej, ktorý proste, s ktorým by sme si sedeli aj sexuálne, no tak ako, no Andina to ide cez tú lásku, no tak dobre, tak sa prispôsobím a skúsim ísť aj ja na to nejak tak tú lásku začať hľadať, no postupne, ale... Tornádo z Bratislavy narobilo v Malčiciach poriadny vietor. Vierka v hlbavej chvíľke spoza plexiskla priznáva, ako je to s ňou naozaj. Jednoducho nedávam svoje city najavo. Som taká bezcitná, taká chladná, proste. Ale to neznamená, že nemám Diskjokejské ESO usporiadalo v miestnej krčme veľkú party, na ktorej sa chce predviesť so svojou poloprofi výbavou v plnej kráse. S predvádzaním výbavy ho však predbehla Vierka. Začala sa mi to zase predvádzať. Takže ako ma nasrala s tým, hej, že tu ukazuje všetkým chlapom holú reč s prepáčením, ako s tým ma akože nasrala. Andrej je poriadne nahnevaný, že nie je za hviezdu on. Urazený projekt by po malej fyzickej kompenzácii možno vedel tanečnici kultúrnu obnažovaciu vložku prepáčiť. Že sa z Malčíc pokúša Vierka robiť Ibizu, sa však nepáči miestnym konzervatívcom. Ja ti dám napisky? To čo to ty tu robíš? To mi dal Slavo do ruky. Žiaden Slavo, mňa handra nezajíma, mňa zajíma toto, čo si robila v dnu. Čo si sa si vyzlekala, to ty cesty? Sa nehambíš? Joj, ty byť moja, tak ťa tak strepem, že vidíš a padaj. Padaj. Hambí sa, ty svinia jedna. Či hrubou silou, či ostrými vulgarizmami, pani Anna je odhodlaná zúrivo brániť česť seba a svojho klanu. Ona tam bude hambu robiť mňa Andrejovi, do hola sa bude vyzliekať. Ale to nie vám robí, sama sebe robí. Nie, lebo to je moja hamba, lebo je u mne. A v noci caha domu. Teraz prídeme domu, balím odchod. A mi v dome nebude. Geodetka Miška má na celý incident jasný názor. Vierka je živel. Pani Anka je... Pani Anka. Dala jej 2 facky asi a ja si myslím, že dosť silné, akože toto sa nerobí, ty vole. Proste to dobre, jak sa Vierka správa, áno, tak asi každý to mohol asi aj očakávať, alebo čo, ale tak zasa toto, čo teta urobila, tak to bolo tiež, to bolo tak isté, čo urobila Vierka, podľa mňa proste nechutné, odporné a neviem, hrozné, no. Obecne znemožnená pani Anna po sérii zúrivých výkrikov dáva svojmu synovi jasný povel. Aby protivníci nevedeli aký, kóduje ho v miestnom nárečí. Andrej, balíme. Chod pobaliť aparatúru, povypínaj a ideme domu. Andrejovú mamu dožralo Vierkine správanie. A ešte viac to, že favoritka Miška sa k fackovačke nielenže nepridala, ale ešte si dovolila jej aj oponovať. Bo teraz už aj Miška je urazená. Lebo som dala Vierke po papuli, tak ona je urazená. Tak môže dostať aj ona, keď chce.
A jej dám 2 facky a bude spokojná. No, že by nebolo ľúto jednej, tak dám aj druhej. Keď sa nevedia správať, tak nech nechodia do spoločnosti. Spôsobené faux pas na pôde najväčšej dedinskej krčmy pani Anna Vierke nikdy neodpustí. Prinavrátiť dobré meno klanu ju bude stáť minimálne návštevy kostola aj počas pracovných dní a zateplenie domu. A to ešte nevie, že tanečnica s dráždením neskončila. Andrej, ja si ťa získam ako svoju životnú lásku a chcem si pozdraviť po celý zvyšok svojho života. A dokážeš to... Vierkin dôkaz, lízaná, začal Andreja pomaly presviečať. S postaveným chumáčikom ofiny sa ochotne nechal lámať. Rodiacej sa láske, ale nie je dopriaté. Ty si triezva. Ty sa za to tým odkážeš, lebo máš teraz vypité. Choď preč od môjho syna. Padaj ti z rudo. A ty tu pobaliť z veci a domu. Ja si to neho ani neodkryla. A napriek tomu všetkému, že sme Choď byli, preč. tu nastala nejaká bitka. Choď preč. Choď preč. Tanečnica pre dospelých z povolania si dlho s urážkami hlavu nerobila a svoje predstavenie rozbalila na malčických plotoch naplno. Remeslo má zlaté dno. Vierka teda ukázala to svoje. No nenormálne, za čo? Však to hanba na 100 roky. Človek po kanáloch bude chodiť pre ňu.